Narodil sa skoro 2 roky potom, ako sa slovenskí hokejisti stali majstrami sveta. Natoľko zaujal vtedajšieho kapitána Miroslava Šatana a aj terajšieho kouča reprezentácie Craiga Ramseyho, že už v 17 rokoch čaká druhý dôležitý reprezentačný turnaj. Hosťom dnešnej relácie Fair Play je Šimon Nemec, super talent slovenského hokeja. Ahoj, vítam ťa. Ahoj, ďakujem za pozvanie. No, keď sa povie super talent, niekomu to možno prekáže, tebe nie? Tak myslím si, že som s tým v pohode, už som si nejako na to zvykol, ale zase netreba to niekedy až moc preháňať. Hovorí sa, že talent je len časť toho úspechu a že väčšina je drina. Tak či s tým súhlasíš a ako si na tom? Určite je to pravda. Myslím si, že ten talent je dôležitý v tom športe, ale keď človek nebude makať na sebe, tak to moc ďaleko nedotiahne. Nedávno sa rok 2021 prelomil do druhej polovice a ruku na srdce, máš za sebou vlastne 18-ky, 20-ky, seniorský turnaj a teraz budeš hrať olympijskú kvalifikáciu. Veril si, že sa niečo vôbec také podarí? Tak či som veril, keby mi toto asi povie niekto rok dozadu, tak určite nie, ale myslím si, že postupom času, ako dostávam tieto príležitosti, tak si viac verím a som za to rád, že dostávam takéto šance. Nejako ťa to zväzuje, alebo je to skôr také, ja neviem, uvoľňujúce, alebo ako vlastne vnímaš celú tú svoju situáciu? Si nejak pod tlakom, alebo si to skôr len užívaš? Myslím si, že pod tlakom moc nie som. Ja nemám vlastne čo stratiť, takže ja si to všetko celé len užívam a snažím si vychutnať každý ten moment. Teraz v Bratislave vás čaká olympijská kvalifikácia, budete hrať s Poliakmi, s Rakúšanmi a s Bielorusmi. Čo od toho turnaja očakávaš? Tak od toho turnaja očakávam, že bude veľmi ťažký, budú nároční súperi, aj keď sú to troška z inej kategórie, ako sme predsa len my. Ale verím v to, že postupíme na tú olympiádu. Čo myslíš, že nás môže v tej hre zdobiť a vďaka čomu môžeme postúpiť? Asi nie je veľmi čo meniť oproti napríklad šampionátu v Rige. Tak určite meniť nič nebudeme. Myslím si, že budeme hrať veľmi ofenzívny hokej a všetci budeme veľmi dobre korčovať a veľa korčovať, takže tým asi môžeme, nie že prekvapiť supera, ale tým môžeme nad ním vyhrať. Ktorý z tých súperov možno podľa teba bude najnáročnejšou prekážkou? Tak najnáročnejšou budú určite Bielorusi, ktorí majú skoro celý tým z KHL a nejakých pár hráčov aj z NHL a HL, takže oni budú asi najťažším súperom. Nestáva sa často, že no, hlavne za tú ostatnú dekádu povedzme, že by zaujali mladí hokejisti, ale vám sa to na Hlinka Grécky Cupe podarilo. Ako možno hodnotíš ten turnaj, aké to bolo? Tak ten turnaj hodnotím výborne, pozitívne. Určite sme dokázali celému svetu a Slovensku, hlavne náročnému oku diváka slovenského, že dokážeme hrať hokej. Myslím si, že nie že len vyrovnanú partiu, ale byť lepší od súperov, ktorí v podstate v tom hokeji dominujú, takže myslím si, že je to len pozitívna správa pre Slovensku. A určite aj pozitívum bolo to, že na tribúnach sa objavili diváci a hnali vás dopredu. Tak myslím si, že bez nich by sme to asi nedali. Určite to bola motivácia navyše a také donesli výborné emócie do toho hokeja, ktoré myslím si, že minulý rok chýbali bez tých divákov. Vyzerá, že ste taká dobrá partia nielen na ľade, ale vlastne aj mimo neho. Tak ja neviem, že či to môžeš potvrdiť a ako sa ti v takom týme hrá, lebo to je asi základ. Lebo hokej nevyhráš sám. Určite tá partia bola výborná. Poznáme sa vlastne od nejakých 12-13 rokov. Sme spolu už chodievali. Takže tá kostra mužstva sa už drží tých pár rokov po kope, takže všetci sa veľmi dobre poznáme a myslím si, že to je len plus. O viacerých z vás sa špekuluje, že by ste sa mohli dostať v drafte NHL vysoko. Nejak vás to vyrušuje, alebo bavili ste sa o tom, alebo tak? Myslím si, že už moc ani nie, moc sa o tom nebavíme. Akože na začiatku, keď prišli tie rebríčky, tak sme sa o tom pobavili, ale teraz to už moc nebereme, chceme si užiť tú sezónu a dopadne čo najlepšie, nech to dopadne akokoľvek. Ty máš nejakú vysnenú destináciu, možno nejaké slnko, Florida? Nie, ja nemám konkrétnu destináciu. Vráťme sa ešte k tej Ríge. Ako si ty vnímal vlastne premiéru na šampionáte a čo bol pre teba možno taký najsilnejší moment z tých majstrovstiev sveta? Najsilnejší moment bol asi ten prvý zápas s Bieloruskom, keďže som nastúpil v podstate v 17 rokoch na majstrovstvá sveta. Veľmi som si to užíval. Dokonca som tam mal aj nejakú asistenciu. Takže myslím si, že to bolo fajn. Fajn zážitok a veľa skúseností, ktoré môžem teraz pretaviť do,
do ďalšej kariéry. Musím priznať, že sa mi páči štýl, akým diriguješ presilovú hru. Vyzerá to dobre, veľmi akčne, moderne a zjavne si to asi aj ty užívaš. Áno, tak je to herná činnosť, ktorej v podstate možno aj dominujem a veľmi si to užívam, veľmi ma to baví, takže snažím sa využívať každú možnosť, ktorú tam dostanem od trénerov, takže asi v tom je to. Je to možno zaujímavejšie aj v tom, že hráš s hráčmi, ktorí hrali v NHL, alebo hrajú, alebo dominovali v švédskej lige a v podstate nehovorím, že určuješ im, čo majú robiť, ale snažíš sa to nejak dirigovať, aby to vlastne skončilo gólom, alebo aspoň nejakou šancou? Tak v podstate ten hore hráč, ktorý je na modrej, väčšinou rozhoduje o tých pukoch, či skončia... či pôjdu na bránku, alebo dostanú to tí hráči na krajoch, ale určite keď sú tam tí hráči, ktorí v podstate už majú čo to odohraté v NHL alebo v týchto top európskych ligách, tak snažia sa to brať na seba, za čo my môžeme byť len radi, že takých hráčov máme. Označovali vás teraz vlastne s Ďurom Slavkovským za košíkárov. Vás to nejako vyrušuje, alebo je to skôr len taká sranda? A myslím si, že už sme si na to zvykli. Vždy sa povtipkuje o tom na začiatku, ale potom to už každý bere normálne, ako by sme ten košík aj nemali. Za pol roka ho budeš môcť odložiť, tak sa tešíš? Tak áno, už sa celkom teším. Cez leto som trénoval bez neho a myslím si, že... pri prvej príležitosti si ho dám dole. Ešte na záver by ma zaujímalo, aké dôležité je v úvodzovkách pre tých košikárov, aby dostali šancu medzi seniormi, lebo juniorský a seniorský hokej a všeobecne šport je rozdiel. Tak videli sme to teraz na tom turnaji Hlinka Gretzky Cup, aké je to dôležité, keďže každý z nás už mal, myslím si, že každý mal tú skúsenosť so seniorským hokejom a to tak dopadlo, že sme proste dominovali na tom juniorskom turnaji, takže myslím si, že je to veľmi dôležité pre rozvoj chalanov. V čom je najväčší rozdiel medzi juniorským a seniorským hokejom? Najviac to boli pri mantinely možno? No, tak hlavne v tej síle, áno, musíte byť vždy pripravení na nejaký ten hit a potom v nejakých tých taktických veciach, ktoré muži spĺňajú ľahšie a juniori väčšinou si tak uletia a z toho sa dostáva väčšinou góly, takže myslím si, že v týchto dvoch veciach najviac. Ďakujem Šimonovi Nemcovi za jeho čas. Ďakujem aj ja veľmi pekne. A verím, že sa uvidíme aj pri ďalšej relácii Fair Play.